Ahojte, vítajte u dnešného nového videa. Kto ma nepoznáte, tak som Anit. Dnešné video bude po strašne dlhej dobe obyčajný haul s vecami, ktoré som nekúpila v sekáči. Prekvapivo. Ale v klasických obchodných reťazcoch. Takže si ich môžete zadovážiť aj vy. Teda, ak by sa vám páčili. Väčšinou točím sekačové úlovky, pretože väčšinou nakupujem v sekačoch a tam je potom ťažko, aj keď sa vám páčia tie veci, nejak vás nasmerovať na to, že kde by sa dali zohnať, pretože to je neurčité. Ale tentokrát, keďže prišla jar a ja som vyhodila zo svojho šatníka naozaj strašne veľa a strašne starých kúskov, tak som bola nútená si ich doplniť a toľko kúskov som v sekači nenašla. To, čo som našla v sekači, to bude zase v sekačových úlovkoch. Takto som zašla do klasických obchodov a nakúpila som si tam ako oblečenie, tak aj obu a teraz vám to všetko ukážem. Mám tu celkom dosť kúskov, tak rovno začneme. Prvú, ktorú vám ukážem, je táto blúzočka s krátkým, alebo nie rukavíkom, ale skrátka s krátkým rukavíkom, ktorý tvorí takýto volánik. Je úplne krásna, taká niečo medzi tyrkysovou a nebičkovou modrou. Je jemnúčka, lahúčka, je z Calliope, je to veľkosť XS, čo ja väčšinou XS neoblečiem, ale ona je taká asi trošičku taká voľnejšia. Stála 10 eur a je taká predĺžená. Ďalej som si zobrala v Telly Vale, tam som si už hrozne dávno, ale hrozne dávno nič nekúpila, také tričko kropnuté. Toto je veľkosti S. A je to tento bohatstvo, čo je to za materiál? No hľadala som tu, že aký je to materiál, je to ten taký ten veľmi príjemný plišačikovský hladkací materiál, ale nenašla som to, že aký je to materiál, ale našla som to, že tento výrobok môže zafarbiť svetlejšie veci, že aby som to náhodou nehodila do pračky s niečím svetlejším. Ja jedno, ale celé gro tohto trička je vzadu, kde je takéto krásne šnurovanie. Tričko stalo 13 eur. Kúpila som si nové rifle. Nerada si kupujem, nie že nerada, chcela by som mať viacej rifly, ale nerada si ich kúpujem, pretože mi žiadne nesedia. A moje pôvodné rifle, moje staré rifle sa na stehnách z vnútornej strany, ak sa tam zošuchali, bohužiaľ roztrhli, tak som si bola nútená kúpiť ďalšie, ale no, kúpila som si takmer také isté. Tie pôvodné boli zo Stradivarius, tieto sú tiež Stradivarius a vedela som, že ich tam teda dúfala som, že ich... Pretože to sú tie regular high-waisty a majú naozaj vysoký pás a sú takéto úplne klasické, to som si aj iba vyhrnula, sú také klasické bledomodré, malinko vyšúchané ako farebne, ale nie sú na nich žiadne diery, si predstavte, absolútne ani jednu dierku nemajú, dokonca tieto nemajú ani nejaký záder alebo niečo vyšúchané. Keď to rifle nemajú, tak teda vôbec mi to neprekáža. Keď to majú v malej miere, tak je to tiež OK. Skrátka, kúpila som si tieto rifle, sú veľmi príjemné, sú strečové, podľa mňa pekne tvárujú postavu a stali do 20,19 eur niečo. Ďalšie nohavice, ktoré som si teraz zadovážila, sú takéto kockované nohavice. Sú také tie kotníkové. Toto je ten malý linký rozparoček, nemajú žiadne vrecka, hoci sú tam akože také fejkové, síce vpredu chvála Bohu sú. Sú taktiež vysoké, bol kým takýto bielý umelohmotný opasok. A tieto mám rada, páčil sa mi hlavne ten vzor a farba, ale kúpila som ho v takých tých butikoch. Nie sú to tie klasické siete predajní určitej značky, ale sú to tie malé butiky, ktoré nakupujú tovar, ja predpokladám, že v Maďarsku alebo takto v tých skladoch, potom si to sem donesú a veľa tých butikov má veľa rovnakých týchto vecí. Nohavice na to, že nemajú značku, tak stáli 25 eur, ale páčili sa mi. Ešte na začiatku jary, na konci zimy som si kúpila tieto vysoké kotníkové čižmičky. V tmavomodrej farbe majú dosť vysokú tú platformu podrážkovú, majú hrubý opätok, celkom pohodlne sa v nich chodí, majú túto šnúrovačku, ináč sú teda na zips. Pohodlne sa v nich chodí až do tej doby, dokým ma nezačnú bolieť prsty vpredu. Nevadí mi klemba, nevadí mi výška, ale proste tie prsty ja nechápem. Keď si ich beriem do roboty, tak väčšinou tak, že ráno v nich idem, potom v robote sa presuniem.
do niečoho iného a potom zase po obede v nich idem. Alebo mám so sebou náhradnú obu a keď to už cez deň nevydržím, tak sa proste prezujem. Ale čo som si nakúpila teraz? Veľa na moje pomery, lebo za celý rok som si toľko tenisiek nekúpila, ako som si kúpila na jar. Tak sú to teda tenisky. Prvé sú tieto z Deichmannu. Väčšinou topánok, čo tu mám, tak sú z Deichmannu. Vyzerajú ako plátenky. Ale oni sú také koženkové alebo gumené, alebo jaké proste umelo hmotné. Je to tá značka ich Graceland. Koľko stáli? Neviem, 20-25 eur, nepamätám si už presne, veľmi sa mi tu páčia tieto hnedé detaily. Najprv som ich obzerala v bielej farbe, nemali číslo, ktoré by mi padlo. Tak, a vôbec neľutujem teda, že som si ich potom zobrala v tejto modrej, lebo sú naozaj veľmi, veľmi super. Sú veľmi pohodlné a momentálne, ako to mi povedal, tak som otrok pohodlnosti, čo sa týka topánok. Je to pravda, bohužiaľ. Mala by som nosiť viacej také vysokoopätkové topánočky, ale proste pohodlnosť. To nezakry... Fuj! Zober si to inám, najrá. Zahrabovala tú žužlačku do mojho oblečenia. Kúpila som si obyčajné číňany čierne a ja som ich tak strašne dlho chcela. Čierne číňany. Úplne obyčajné, stáli ma 9 eur, sú strašne moc pohodlné. Ochotná som ich nosiť úplne ku všetkému. Čo si viac prijať? Proste naj. Mám tu sukňu, z ktorej som strašne nadšená. Je to takáto sukňa, tiež cca do polky stehien, ale má vysoký pás, takisto je to Telly Veil. Hú, ale cenu si nepamätám. Tý koky, cenu si nepamätám, bohužiaľ. Neviem, 25 eur by som jej asi povedala. Vpredu má takú striebornú pracku na opasku. Má aj veľké vrecka a naozaj vyzerá veľmi, veľmi pekne. Takisto je to ten krásny, jemný materiál, taký hladkací, mekučky, plišový. Takže tuto jar idem šaty a sukne. Mám tu niečo veľmi také pre mňa neštandardné. Ja sama by som si to nevybrala. Je to takýto top. Ale je obrovský, ani do záberu sa nezmestí, takže nebudem ho tu dlhšie vyťahovať. Farebne je čierna s takou pudrovou rúžovou. Takisto je to z tých klasických bezznačkových butikov. Majú hrozne široké rukavy, hrozne je to celé široké. Ale vyzerá to strašne super s úzkými čiernymi nohavicami alebo riflami, lodičkami. A ja si predok vždy tak zvyknem asi pri všetkom zakasať do nohavic a vtedy to vyzerá veľmi pekne. Toto mi podala v podstate predavačka len tak do kabinky, že toto si vyskúšajte ešte reku. Dobre, bola som tak odhodlaná, že musím vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a toto bol ten prvý krok, že som si navlíkla na seba niečo, čo by som si sama nezobrala do kabinky a bola som veľmi prekvapená, že OK, celkom dobre. Ďalšie tenisky! Ha! A sú to teraz takéto biele tenisky, takisto sú z Humaniku, ten Graceland. Biele plátenky, budem nadávať jak svinia, ja viem. Biele plátenky v kombinácii teraz s takouto hnedou. Oni sú také našuchovačky, nepoužívajú sa šnúrky, proste sú to našuchovačky. Sú úžasné, ale neodolala som ich, stali 20 eur. Mám tu ďalšie nohavice, takisto z toho butiku. Veľmi pohodlné nohavice, tmavomodré s bielými bodkami sú. Neviem, či to tak veľmi vidíte, ale sú tam postiaté hrubo biele bodky. Sú veľmi pohodlné, keďže aj v páse je guma a celé sú úplne, úplne elastické, strečové, takže sa prispôsobia. Ja som si ich trošičku zúžila po celej dĺžke sáry, nohy. Lebo boli trošek také voľnejšie a nemám to veľmi rada, tak som si ich zúžila, aby boli také obtiahnutejšie. Je to akože taký detail, že akože nejaký opasoček alebo čo. Nemajú žiadne vrecka vzadu, čo mi trošku nie že prekáža, ale mám radšej, keď na zadku sú nejaké vrecka. Tiež stali okolo 20 eur. Z rovnakého obchodu budú aj nasledujúce veci. Je to táto košielka, blúzočka, halenka z maderovej látky, je to také perforované, je to veľmi pekné. Takto to veľmi nevidno, vám to potom samozrejme ukážem na sebe. Je to trošičku voľnejšie, pretože to nie je vôbec elastické.
potom by ste sa do toho žiadnym spôsobom nevedeli dostať, takže ono je to trošku voľnejšie. A ja som si k tomu dala taký zlatý tenký opasok a vtedy to dodalo tomu takú bodku veľmi peknú. Takže z tohto som veľmi rada a už sa teším, keď bude ešte teplejšie, aby som to mohla teda nosiť častejšie. A tento kúsok stal 15 eur. Mám tu ešte jednu sukňu, takisto je s vysokým pásom, je taká, táto je už taká ako keby kratšia, ale možno sa mi to aj tým zdá, že vpredu je tento rozparoček. Sukňu som ešte na sebe nemala, kupovala som ju akurát včera tiež, je to Tailey Veil a stála 20 eur. Zadu vyzerá takto, vyzerá, ona tá látka je úplne taká jak obyčajná riflovina, žiadne nič na nej nie, ale vyzerá úplne super. A som z nej nadšená. Riflové sukne mám veľmi rada. Mám doma ešte jednu z už fakt x rokov dozadu a budeme musieť už asi vyradiť, pretože nie som si istá, či sa do nej ešte vpracem. A ona je fakt dosť krátka. Myslím, že už by som také krátke nemala nosiť. Ale kúpila som si aj jedny lodičky, čo som veľmi rada, hoci nie je to úplne môj štýl. Pre takto áno, to som celá ja. Takto už je to trošku také diskutabilné na mňa, že je to hrubý opätok. Nehovorím, je to pohodlnejšie ako tenký opätok. Viac sa mi páčia tenké opätky, ešte som týmto hrubým veľmi neprišla na chuť. Ale ako hovorím, potrebujem výjsť zo svojej komfortnej zóny, tak som do toho išla. To panočky ma stáli 18 eur v tom neznačkovom obchode. A sú veľmi, veľmi pohodlné. Tá výška nie je vôbec taká vysoká. Vôbec. Proste sú ešte nižšie než tie, čo mám doma, takže chvíľku som mala taký pocit, že padám dozadu. Ale veľmi rýchlo sa na to dá zvyknúť, pretože sú naozaj pohodlné a dokonca ma netlačia ani vpredu prsty, čo som sa veľmi divila. Sú také semišové a peknej jarnej žltej farbe. A takéto lodičky sa podľa mňa hodia ku všetkému. Ku všetkému, ku každej jednej farbe na jar, leto. Sú ideálne. Hej, keďže sa moja dlhoročná koženková bunda už rozpadla. Tuto vzadu na krku už začala proste sa to, toto, poznáte to. Koženková bunda úplne sa tam začne lúpať. A ešte som ju nechcela dať preč, ale už to začalo takto vychádzať aj von na ten golnier, tak plne som bola nešťastná, pretože tú koženú bundu som strašne ľúbila. Ale už som si kúpila novú z toho dôvodu, že tie čierne čiastočky odumre tej kože. My zostali na krku v robote a padali zo mňa počas dňa, potom som to iba zbierala, že Pane Bože, to je trapás. Tak v tom momente som sa rozhodla, že ok, potrebujem novú a musím si kúpiť novú. Zobrala som si teraz takúto, predtým som mala takú s tým golierom a takto tak šikmo zapínanie, neviem čo, tak teraz som si zobrala takú bezgolierikovú, ale takisto čiernu, pretože pre mňa je čierna ideálna aj na jeseň, aj na zvyšok roka. Takže táto koženková bunda je z Amisu, teda z New Yorkeru, stalo 35 eur. Videla som aj potom, samozrejme, niekde aj lacnejšie, ale vtedy už hol bolo neskoro. Posledné dve veci, ktoré vám tu dneska ukážem. Mám tu takýto kabátik, svetrokabátik, kabátik asi, taký trenčkotový ako keby. Stál 18 eur. Rukavíky sú len také zahnuté, tuto je proste iba taký opasoček na zaviazanie. Ale v podstate mne sa to páčilo. Chcela som iba také niečo ľahučké, hlavne nech je to niečo pekné, farebné, tak som si zobrala takýto krátky kabatík. Bol to aj dlhší kabatík, no ale ja pri mojej výške som v tom vyzerala náramne smiešne. Potom som tam zbadala tento krátky a ten si myslím, že aj pri mojom nízkom zraste vyzerá dobre. Tak aj túto sekciu z mojho šatníka som trošku obnovila. A posledná vec. Dobre, sú zase tenisky, ale aké parádne. Zase biele. Áno, viem, budem nadávať. Ale krásne. Sú to Fili. Zadu majú tiež takú peknú značku F-ko. Toto sa mi tu neskutočne páči. Dúfam, že keď to budem šurovať kefou, keď ich budem čistiť, že že nezlozá ten nápis z toho. Takisto sú to iba klasické plátenky. Ešte som ich nemala ani na sebe, pretože mi je ich trošku ľúto zašpiniť. Stali 25 eur. A kupovala som ich vlastne súčasne aj s týmito druhými bielými, čo som už ukazovala. A tak som si povedala, že keď si kúpim dvoje biele plátenky, tak nebudú tak rýchlo špinavé, lebo ich budem strínať.
Nie, skrátka neodolala som. Neodolala som ani jedným, ani druhým. Je to vec, tie tenisky, ktoré si nekupujete na jeden rok, ani na dva roky. Teda aspoň v mojom prípade, takisto to oblečenie. Hovorím, teraz som vyhadzovala zo skrine také, ktoré mali už aj 5, 6, 8 rokov niektoré, čo naozaj už bolo treba vyhodiť, aj keď ešte nejakým spôsobom držali formu alebo niečo, ale už to bolo veľa. Takže takýmto spôsobom som si obnovila šatník, mne sa tie veci veľmi páčia, som s nimi spokojná. Možno sú tu nejaké kusky, ktoré sa aj vám zapáčili, ja trošku som vás nakopla, možno ísť trošičku míňať peniaze. Občas aj to treba. Tak ak sa vám toto video páčilo, určite budem rada za každý like, ak si tu nová. Nezabudni dať odber plus ten zvonček, všetci poznáte to. A vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!